ideme otestovať tie lajky a pôjdeme tam 55 lajkov, čo je že join a to sa spraví Chile a je tam sa že join a tam je spraví Spojené arabské emiráty a tu sú tie 55 lajkov zácných a čo ideme písať Ronaldovi a počujem. A teraz nájdeme tu dáme a ja sa a to bude to ďalej a ako som človek podpísa a teraz mi napísal, že pozri sa a teraz to ideme tak zvukom, lebo ja to chcem to počuť. Pozrie sa na teba, udiavajúc sa. 55 lajkov, na Leova zase taká v Spojených arabských emirátoch vyskočia klikneš šiu. To je viac ako moje prvé video na YouTube. Dávajú ti palce. Tvoj kanál rastie ako jedna z najlepších akcií v futbale. Tak to je dobrá. Pôjdeme skúsiť YouTubečko. Chicken Boy dáme. Chicken Boy. Ale nahráme si radšej Roblox. Chcete vidieť, že ma zabenováme komentáre a tuto má ich 331 a potom sú 333 a neviem, ale prečo sa mi vylazali? Ježiši, to je kto? Ona sa má otočený zadok. A poďme si zahrať Brookhaven, kde je nový útpej, vidíte? A ideme si zahrať. A potom uvidíte, že nemám komentáre. A skúsime ísť. Ešte sa pripravím, ale počkaj. Ježiš, ako vyzerám. Až 12 hodín a 12 minút. Je to... Ale radšej si ideme zahrať. Dáme komentáre. Potom vedete, že vás zabedováme komentáre. Ja som vám to hovoril, že nemám komentáre. Takže ja môžem ísť kľudne a ja prvé urobiť to. Zatiaľ som všetko v pohode, ale musíme si zobrať hreblík. Dáme takto, troška, hreblík a ideme tak to čo zase naspäť. Tak, a ideme zapaliť knihu, lebo ja viem, kde sa zapalila kniha. Skúsim ísť tu. Tu nie je kniha zapálená. Tuto musíme nájsť. Ideme. Máme zapálenú knihu. Pôjdeme do toho knihokupectva
Ty kto s vozíkom? Kto je s tým vozíkom to, čo je? Idú do knupectva. Ty tu nepúď. Už išiel hore, dobre. Začíňuje sa. Ja sa zadrží, takže musím tady sa ďal držať. Čakaj, cement? Nie, nebudeme dať cement. Lebo ja som skúšal ten trik a nešiel. Radšej ja budem skúšať ísť na cement. Ale kde knihkupectvo? Tu sa má nejako si pridať. A to je na Robuxy až 30. A ja mám 0, takže ak chcete mi dať Robuxy, kľudne sa zapíšte na môj účet. Marko 543, môžete mi vydať koľko Robuxov chcete a podľa toho môžem si aj dať nový účet. A už aj knihkupectvo malo byť tu, niekde. Pôjdeme zatiaľ. Kto tu ide za mňou? Ježiš! Ja sa strašne chcem asi ísť do knihkupectva. Tu mám niekde knihkupectvo. Tu je to. Library Books. Tu ideme. Skočíme. A ideme do muzeu. Počkaj. My musíme dať, že múzeum. A musíme zasvietiť. Čo sa to dá? Zasvietíme. A ideme dať tú knihu. A toto je Brookhaven tajomstvo, čo som vám hovoril. A toto som spravil už prvýkrát. Som to niekedy robil. A pekné je to.